Dámy a páni, vítajte pri Darkwood. Ideme si prečkať noc, potom sa pozrieme do tichého lesa. Pôjdeme si preskúmať tichý les, keďže toho sme tu už takmer všetko preskúmali, možno ešte nejaké časti sme tu vynechali. Tu hore možno sem. Takže najskôr musíme prečkať noc. Klasicky. Tá studňa je nejaká červená. Radšej si zatvorím si dvere radšej. Nebudem si mieňať baterku. Tak, dúfam, že sa tu ráno objaví obchodník, aby som mu predal všetky veci, ktoré som nazbieral minule. Hlavne tento shiny stone. Ďalšie scrapy. Mid mu predám. A tak ďalej. Aj. No ty vole. Čo teraz? Niekto si tam otvoril dvere. Sakra. Chcem ísť domov. Tam je nejaký človek, sakra. Musíme odtiaľto utiecť. Mám ho ich zachrániť. Či on ma napadne. Neviem, sakra, ja mám málo baterky. Už mi prestala ísť. Prestaneme ísť za chvíľu. On mi vlastne prestala ísť. Niekto mi tam búcha na dvere. Mám opustiť? Ja opustím. Nebudem nikomu otvárať, sakra. No prdele, to je o nervy. Nejaké psiska sa mi tu dostali, sakra. Ty vole. Tak toto je. To je moc aj na mňa, táto hra. Ďalšie psisko. A to som si opravil zbraň. Pred chvíľou, ty vole.
A za chvíľu už bude ráno, takže už sme to asi prežili. Uvidíme. Tak, to bolo o nervy. Deň číslo 4. No ty vole. To bol zážitok, no? Greetings and salutations. Aj, kúpime si fabrik. Dáme mu shiny stone. Dáme mu meat. Dáme mu ďalšie meat. Dáme mu scrap. Dáme mu čo ešte? Flare? Dáme možno. Dáme mu flare. A kúpime si od neho drevo. Kúpime si od neho klince. Tak má. Má klince, super. Takže drevo. Kúpime si klince čo najviac. No, 10 stačí. 10. Kúpime si od neho čo ešte. Sakra, som sa nejako rozkúpil. To je všetko asi. Zatiaľ tieto tri veci. A možno ešte niečo potom. Tak, dík chlapče. Chcem sa pozrieť, čo sa tu stalo. Workbench, upgrade workbench. Nice, pribudli nové veci. Idem si pre wire. Teda rope, idem si pre rope. A keď iba jednu môžem použiť a rozšírim si inventár, keďže hotbar teraz väčšie nepotrebujem. Rozšírim si inventár. Nice, aspoň o dve miesta. To mi pomôže. Na ďalší upgrade workbenche potrebujem hento toolbox. Ten sa dá kúpiť od Wolfmana za 200. Tak a pozriem si ešte nové predmety. Tu máme čas. Nemáme sa kde ponáhľať. Čas je tu zastavený. Single shot pistol. Molotov cocktail. Alkohol. Sirku. A hento. Lucerna. No, to by som si mohol postaviť. Ale ja som mu predal všetky asi. Tie fľašky. Idem vypnúť hlavne generátor. Tak, toto mu môžem predať. Mám tu alkohol. Torču. Už skoro vyhorenú mu môžem predať. To si tu nechám. Bol to koktejl. Si asi zoberiem so sebou. Sirky by som mu mohol tiež predať, ale tentož materiál sa bude hodiť. Aj sa hodí. Toto by som si opravil. Potrebujem 5 a 9.
Alebo, čo sa nedá opraviť. To sa asi nebude dať opraviť. Nevadí. Tak. Long barrel, môžeme si tú trubku kúpiť? Môžeme, pipe. To ale teraz nechcem. Idem si nabiť baterku. Si ju nabijem takto? Nie. Toho si v podstate môžem presunúť aj k sebe bližšie, aby som nemusel stále chodiť hore dole. A v prípade nutnosti si toto môžem zabarikodovať pomocou toho, že si toto môžem nechať. Takže Aircom som si ju nabil. A zožalo mi to baterku, tak si ju tu môžem nechať. V prípade nutnosti. Tak, ideme pokračovať ďalej. To boli nervy drásajúce chvíle. Ideme pokračovať ďalej. Preč od tohto miesta, aj keď sa tu budeme musieť potom vrátiť. Čo keby som to hral ešte na vyššiu obťažnosť, to by boli potom nervy. Kde by som mal málo životov, tak teda obmedzené životy. To by boli teprv nervy. Hoši. Zajac sa asi nedá chytiť. A teraz ako? Cez toto. Že by tady auto. Aha. Vstup do tichého lesa. Tri, dva, štyri, šesť. What the fuck, ty vole. No toto miesto je nejakými toxinami. Až tam musím hodiť molotov. Skúsim tam hodiť molotov? No, skúsiť to môžem, ale... Čo keď to nebude účinkovať? Nice. Nakoniec to účinkovalo. Super. Len sa nepopáliť. Hm.
No to ďalšie miesto asi budem musieť spáliť, ťažko povedať. Sakra. Neviem, či teda prejdem. Tieto drevené dvere by som mohol asi aj vyraziť. Ha, ešte majú dosť života. To by som si zničil celú zbraniek. Aj tak som si ju trošku zničil. Á, mám tu jeden molotov. Super, super, super. Ideme na to. Dobre, teraz počkám, kým to dohorí. Tak nemám moc veľkú durabilitu teraz na tej zbrani už. Som si dosť poškodil do tie dvere. Že tak, no. No, lockpick som si mohol nejaký vyrobiť. Škoda. Škoda slov. Nejaké vajco je. Obrovské vajco. Niečo vnútri pláva. Koža vypadá, že je tenká. Možno keby som ju s niečím otvoril. Viem k tomu borcovi, čo tam hulákal. A ty vole, on má sekeru nejakú. Ha! Ho ho ho! No ty vole. Má väčší dosah obera. Čo ty sa až, poď. Ja, dobre dole. Ja mám zbraň už. Ja mám ho čím klepnúť po kečke. Musím si zopraviť zbraň, alebo vyrobiť viacej zbraní, keď tak. Je to náhoda, no? Čo už. Dúfam, že budem mať toľko klincov. Nemám toľko klincov. A mám toľko klincov, super. Aspoň čosi. Tak, aspoň si tu odložím nejaké veci.
Dobre, ideme na neho. Dúfam, že som mu ten život nezregeneroval. A dúfam, že ho nájdeme. To je fakt psychohra. Nič pre slabšie povahy. No a tu je borec, poď. Sakra, teraz ma keď ma trafí. Nejakú palicu. Ja sa musím ohilovať alebo použijem tú svoju vecičku. A nemôžem ju použiť, pretože tu teraz nie je generátor. Teda je generátor, ale nemá šťavu žiadnu. Tak aby sme išli ďalej, tak potrebujeme poznať heslo. Heslo od dverí 3333. To bol jeho kamoš asi jento. Možno, ťažko povedať. Tak, už máme plný život, to je super. Embryo sme našli. To je nejaký spáč. Mal mapu forestu. Nice, tu je ďalší hideout. Druhý, tam sa musíme dostať teraz. Hľadaj východ pri... do predale. Tam je niečo. Môžem si uvariť mesisko. Nejaké bandaže si urobím, pre istotu. Aj tie tu vylepšené. Tak. No, dopredole.
mám obmedzený výhľad, som ešte mám jed na v sebe. Ale za chvíľu tam budeme. Už sme v tichom lese. Sme v hideoute. Super, zvládli sme to. Tu je veľa užitočných vecí. Potato. Regenerátor. Ideme ho doplniť. Sme mali na noc nejaké. Aby sme prežili noc, no, aby sme mali svetlo. Tak je super, že aj v tejto oblasti je hideout. Aspoň sa môžeme takto presúvať, keď tak. Z jedného do druhého. Oveľa väčší, než sme mali predtým. Môžeme si tu opraviť, keď tak, potom nejaké dvere. Je tu veľa vecí. Ja si zatiaľ dám niektoré veci tu. Embryo môžeme predať. Bo vieš, že... Čo s ním? Štaf. Môžeme použiť ako zbraň, uvidíme. Tak, to si môžem uvariť, to meso. Nejaké veci, ktoré nepotrebujem, si dám sem. Ne, už sa... Už sa stmieva, sakra. Nie je dobre. Ťažko povedať, že kde... Kde potom budem? Nice. Ha, 160 esencie. Z tohto môžem extraktovať. Tak poďme na to. Môžeme si vybrať ďalší perk. Tak, dáme si Eagle Eye. Budeme vidieť ďalej. Alebo viac. Do väčšieho úhlu. Tak, čo je toto? Kde sme sa to objavili? Vidíte, že máme prázdny inventár. A military flashlight. To bude nejaká spomienka, podľa mňa toto. Čo to je zač? Oko alebo ucho? Poď. Poď ku mne. Nič nevidím. Aha, s tým si to môžem zasvietiť.
Môžeme regulovať aj ten paprsok, to je super. Vôbec neviem, kam mám ísť. Stále tu temnejšie a temnejšie, menej svetla. A tu som asi prišiel. Už je tu hmla zase. Nemôžem používať ani tie moje špeciálne schopnosti. Teraz. Mám nejaké kamene. A tie môžem len predať. Sakra, kam teraz? Kamže kam? Dobre, to asi ak to nenájdem cestu, že kam mám ísť, tak nechám na ďalšiu čas, aby som to neblúdil zbytočne. Hore dole.
Možno mám toto zapnúť. Nemám. Dobre, budeme pokračovať na budúce. Ja si to uložím sem, pri tomto borcovi, dúfam, že sa mi to uloží. Aha, tu je možno niečo, počkať. Možno som našiel no, cestu, že ako odtiaľ to. Tak. Idem do postele si ľahnuť uprostred hnusného, temného lesa. Tiež dobrý nápad. Tak, bude noc. A uvidíme sa pri ďalšej časti. Tak. Majte sa pekne. Díky za pozornosť. Čaute.